My sme pri vzniku tejto vlády povedali, že budeme si ctiť naše členstvo v EÚ aj v NATO. Slovensko nikdy z týchto dvoch inštitúcií nemá dôvod vystupovať ani teraz o tom nejakým spôsobom rozmýšľať a diskutovať. Vláda to deklarovala jasne, sme členmi EÚ a sme členmi NATO, ale chceme tam byť suverénnymi členmi. To znamená, že Slovensko na prvom mieste, aj záujmy slovenských občanov, ktorí tu žijú, poctivo pracujú, aby sme ich bránili. Nie, že byť troublemaker alebo niekto, kto len stále zle robí, ale vždy sa snažiť pri akýchkoľvek európskych rozhodnutiach presadiť záujem Slovenska. Viete, to nie, ja sa k tomu vrátim, lebo my sme si ako keby vymazali 3,5 roka života. Mňa mrzí, že opozícia v parlamente a aj PS-ko, musím ich tu povedať, poznajú len do 2020 a potom rok 2023 jeseň. Ficovú vládu, alebo moju, a už zase len Ficovú. A tých 3,5 roka ani sa len toho nedotknú, že čo to tu bolo za marazmus. No jasné, lebo pán Valašek s nimi to všetko hlasoval. No ale, viete, to by sa nemohlo stať, že príde nadšený premiér, že navrhol som okamžite odpojenie sa od ruského plynu a ropy. Keď vie, že to má devastačné následky na našu ekonomiku, preto premiér suverénnej krajiny by musel povedať, neexistuje, že vám budem súhlasiť s takými sankciami, ktoré na druhý týždeň zdecimujú ekonomiku Slovenskej republiky. Ja si myslím, že Slovensko má právo dnes ísť do Bruselu a povedať im, že my už len nečakáme, čo tam vymyslia, čo nám povedia, ale že aj my z vlastnej skúsenosti môžeme povedať, vy sa mýlite, dámy a páni na západe, a mohli by ste si od nás brať niečom príklad.